Na druhý deň akciové indexy stabilného bitcoinu opäť zakolísali. Celej dedine som zvýšil úrokovú sadzbu a utekal som ratovať Ďuriho s dostatočnou časovou rezervou. Aspoň som si myslel. Zvonili ste? Prvý dojem zabíja. Prišiel som navštíviť väzňa Juraja Jánošíka. Juraj, aký? Jánošík. Á, viem. Driečný, krásny mládenec. Áno, to sme počuli. Je zadaný? Áno, je. Celá číslo 314. Dobre. Ale chcem vás upozorniť, že návštevné hodiny sú do 16. a striktne dodržiavame pravidlá. To viem, je 15 hodín, takže to v pohode stíham, nie? Ale ešte musíme vyplniť dotazníček. Však sme ho vyplňovali včera. Musíme aktualizovať. Aktualizovať od včera? Mm-hmm. Meno. Tomáš. Priezvisko. Určík. Dátum. 1681. Neverím, ale dobré. 71. Váha. 85. 95. Výška. 195. Neverím, ale 85. Orientácia. Hetero. Neverím. Ja tá zapijem. Ja tá dorazím.